Túto reláciu vám prinášajú Intercars, Šató Krakovany, Racing Shop SK, Okruhy SK. Brno po druhýkrát privítalo slovenský okruhový pohár. Po neskutočne horúcich pretekoch na Pannoniaringu pokračoval slovenský okruhový pohár v mesiaci júl už po 2 týždňoch 4. tohtoročným kolom. To sa konalo na okruhu v Brne, pričom teplé počasie aj tu potrápilo nielen jazdcov, ale aj motory ich vozidiel. Ako prvá sa na trati do poludnia, ale aj popoludní predstavila skupina Small Touring Car, pričom v oboch prípadoch neohrozene zvíťazil Ondřej Kočka na Caterham. Úžasný, dneska to bylo úžasný. Sice trošku teplo, ale i tak to fungovalo. Stratil sa sice blatník v první kvalifikaci, ale i tak to jelo bez blatníku. V triede do 3 litrov sa o víťazstvo podelili pekne po bratsky Slovák Marián Polóni, ktorý ovládol prvé preteky. Na konci ma dobehol Tomáš, zabloudil. Stalo sa to, že som sledoval ako v zrkadle iných súperov a on má také sivé auto a to som nejak prehliadol a keď som ho zbadal, že za mňou, tak som skoro vyšiel von v strate, takže potom som mal čo robiť, ma naháňal posledné 3 kolá a som to nejak ustál, tak bolo to ťažké, prehriaté gumy boli, je veľmi teplo a podarilo sa mi to a som veľmi rád, že som vyhral. V druhých však bol rýchlejší český jazdec Tomáš Zabloudil. Byl to teda fakt jako dneska boj. Co bylo super, tak první závod, kde jsem startoval z nějakého 7. místa, postupně jsem jednoho po druhém ukrajoval, musel jsem bránit. Byl to fakt masakr, ale dostal jsem se až na 2. místo, takže jsem byl hrozně šťastný. Co se týče druhého závodu, tak jsem startoval z 2. místa, protože jsem měl dobrou kvalifikaci. Závod byl dobrý, po startu jsem se dostal na 1. místo. V triede do 2 litrov nad 1000 kg dominoval rovnako v oboch prípadoch Michal Malíček. Bolo dnes veľmi dobré počasie a myslím si, že aj súperi boli pomerne dobre pripravení a snažil som sa teda eliminovať tie chyby z minulosti. Podarilo sa a teda bolo to korunované víťazstvom. V triede do 2 litrov, ale s hmotnosťou vozidla do 1 tony víťazstvo v prvých pretekoch bral Luboš Šesták, v druhých bol rýchlejší Robert Guk. V najslabších 1.6 sa prvýkrát predstavil Marcel Liedl, ktorý bral rovno 2 víťazstvá. Moje auto má technické problémy a nestačilo na tých ostatných Lotusov, tak som sa rozhodol, že zmením kategóriu, aspoň dočasne, kým auto vyrieším, aby bolo v poriadku. No a teraz bojujem v tých 1.6. V kapovej skupine sa opäť predstavili Mazdy, ale aj Lotusy. A práve medzi druhými menovanými to na trati už po štarte poriadne vrelo, keď sa do kontaktu dostali Ivan Lexa, Veronika Vaňová, Anet Ďordi a v podstate aj Tomáš Bizub. Od začiatku to bolo trošku napäté už v prvej zákrute a potom podľa mňa to nebola moja chyba, som mal stret s Veronikou, ktorá trošku aj vyletela do výšky, tam som cítil, že už mám porušené geometriu a nešiel som na 100%, ale potom som sa akože naučil s tým autom ísť, tak som tak išiel. Anet ma dobehla potom, lebo tá sa stočila v prvej zákrute a potom za Anet som mal ďalší stret, ktorý vlastne ma úplne akože vyradil, tak som to vlastne len došiel do konca. Úgy láttam, hogy a Tamás kiforgatott. Tomáš Bizub ma otočil a priznám sa, že som už v tej situácii nevedela, čo mám robiť. Ez van. Zatiaľ, čo Ivan a Anet mohli po drobných opravách Lotusov pokračovať aj v popoludnejších pretekoch, Lotus Veroniky Vaňovej s neopraviteľnými zraneniami ostal stáť v depe bez pohybu. Obrovské sú zranenia, podľa mňa som smolliar tejto sezóny, ani nerozumiem, jak sa mohlo dojsť k ďalšiemu preteku, ktorý som nedokončila, ale bohužiaľ, no uvidíme na kamere, kto je vinný, ale ja mám pocit, že kolegu pošmyklo. A tým, že som bola vedľa neho, tak som dostali šupu na zadné koleso, no letela som, ja neviem, možno aj 2 metre do vzduchu. Ako očakávala som, že budú väčšie zranenia na aute, ale našťastie dopadlo tak, jak dopadlo. Z týchto havárií, ktoré sme práve opísali, vyšiel najlepšie Adam Tarnóci, ktorému sa im podarilo vyhnúť a výsledkom bola jeho výhra nielen v dopoludňajších, ale aj v popoludňajších pretekoch. Konečne prvé miesto, lebo predošlé preteky boli také tesné, tretie miesta a spokojnosť veľká, našťastie všetky búračky ostali za mnou. Druhé miesto taktiež v oboch pretekoch patrilo Tomášovi Bizubovi. V podstate je to aj podľa toho, čo som predpokladal, akurát tej druhej jazde už som dúfal, že v poslednom kole, keď som Adama predbehol, že by to teoreticky mohlo výjsť, len mali sme tam kontakt, ostal som trošku mimo trate a nakoniec to bolo druhé miesto, ale ako bolo to, pretek bol v poriadku, bolo to OK.
A z 2 tretích miest sa nakoniec tešila už spomínaná maďarská pretekárka Anett Györgyi. V Mazda MX-5 Cupe rovnako o dramatické chvíle nebola núdza, aj keď tu našťastie plechy doslova nepraskali, drobné pomliaždeniny však nechýbali. Samuel Moskál dosiahol v prvých pretekoch na bronz, v druhých to bolo o niečo lepšie, keď odišiel so striebrom. V závode 1 po závode mi odišiel posilovač, tak som musel do závodu 2 meniť auto. S výsledkom som spokojný, ale mohlo to byť lepšie, zbytočné chyby ma stáli lepšie umiestnené. V dopoludňajších pretekoch 2. miesto, popoludní 3. Taký bol výkon Martina Hlavu, ktorý však nebol celkom spokojný. Chcel som viacej, lebo konečne fungovali brzdy a s koníkom to bolo veľmi vyrovnané v tom druhom preteku, len sa nám tam potom dostali tie silnejšie autá a zamiešali poradie, trošku mi odskočil. A víťazstvo v oboch pretekoch získal nádherne a hlavne veľmi rýchlo jazdiaci Lukáš Koník. Hlavne po tom štarte hneď v prvej zátačke bol jeden Lotus proti smere, ktorému som sa ledva vyhol. Tuším, v 5. 6. zátačke mali zase nejaký incident medzi sebou. Bolo to dosť náročné, aj čo sa týka Mazdy, chalani vyrovnané sme išli až do cieľa, v podstate som došiel s nejakým odstupom 1, možno 2 sekúnd. Takže boj do posledného miesta, viackrát som bol druhý, sa to striedalo, veľmi som si to užil, ale napínavé až do cieľa. V skupine Big Touring Car majú diváci rovnako možnosť sledovať neskutočne napínavé preteky a inak tomu nebolo ani teraz v Brne. Navyše z dôvodu rozliatého oleja na trati boli preteky v poslednom kole prerušené. Pri pohľade na absolútne poradie 3. miesto patrilo Jiřímu Procházkovi jazdiacom na BMW M3. První závod mi vyšel na 1. Podařilo se mi v podstatě tak, jak na jaře, když jsem bojoval s Vencálkem, tak ho předjet v prvním kole a pak to bylo de facto o tom, kdo udělá chybu. Měli jsme stejný rozestupy, Z4, Korveta, já, Vencálek a ten Radikál. Druhé miesto v cieli patrilo Janovi Balážovi a BMW M4. Po oleji na trati v prvých pretekoch sa pred druhými zase začali nad brnenským okruhom zbiehať zlovesné mraky, ktoré veštili veľkú búrku. Tie však najmenej trápili víťaza dopoludnejších pretekov Marcela Baláža. Dobrý. Teplo, ale dobrý. Ide na nás nejaká búrka. Tešíš sa? Bude to zajímavý. Poprvý na vodě, když to dopadne, takže bude sranda. Nakoniec však mraky ako prišli aj odišli a aj popoludnejšie preteky absolvovali jazdci na suchej vozovke. V nich 5. miesto obsadil Rudo Machánek s Mercedesom. 4. priečka patrila Radkovi Hortovi a jeho Porsche. Zajímavé, klidné, auto fungovalo počasí, dobrý, všechno v pořádku, žádné velké stresy a dobře se jezdilo a jo, dobrý to bylo. Trojicu najrýchlejších opäť uzatváral Jiří Procházka. Musím být spokojený a konečně začínám napravovat ty chyby z toho Pannoniaringu. A striebro si z týchto pretekov odviezol Petr Vencálek, jazdiaci na BMW M3. Tak ty první jsem trošku jako prokaučoval, protože jsem se po startu, po té poslední havarce na Slovakia-ringu, ne, že bych se bál, to ne, ale říkal jsem si, ať zase tady není tváření plechu za studena, tak jsem to tam, no, nechal jsem místo a kluci toho využili, jak Jirka, tak Honza s Korvetou, protáhli se tam, no a pak jsme jezdili celý závod spolu, tak jsem si říkal, teď Robin, říkal, teď nesmíš tam tu díru nechat, takže jsem to tam zacpal, povedl se start, takže jsem se píchl hned za Marcela, no a pak už to šlo. Víťazom sa stal rovnako ako v dopoludňajších pretekoch Marcel Baláš na BMW Z4 GT3. Spokojný s vývojom 4. kola slovenského okruhového pohára bol, a to aj napriek faktu, že preteky boli nesmierne náročné nielen jazdecky, ale aj organizačne, aj ich riaditeľ Roland Sighart. Ukradol si mi presne tie slova, ktoré som chcel použiť na zhodnotenie dnešného dňa. Mali sme tu pár race incidentov, ktoré nám aj ubrali z časového harmonogramu, museli sme na to samozrejme nejakým spôsobom reagovať a oproti bežnému časovému plánu sme zrazu mali dvojnásobný počet aut v skupine, čo samozrejme aj z pohľadu organizácie preteku, odvíjania sa z preteku nebolo úplne jednoduché, ale
myslím si, že až na pár drobností sa to všetko podarilo zvládnuť. Slovenský okruhový pohár bude opäť pokračovať o mesiac, čiže koncom augusta, kedy sa stretneme na okruhu Pannonia Ring. Túto reláciu vám prinášajú Intercars, Chateau Krakovany, Racing Shop SK, Okruhy SK,